Pýtala som sa vás, čo ideme chutnať a hrozno. Mandarinky. Toto všetci veľmi dobre poznáme. Liči. Naozaj si dávajte pozor, že keď otvoríte to balenie, ja som tu bral totálny bordel, že keď otvoríte to balenie, tomu ho zavrete tak, že naozaj z toho troška vytlačíte vzduch, netreba to nejako extrémne preháňať a naozaj to tak zatvoríte, aby do toho nešiel vzduch. Vtedy vám to ovocie vydrží fakt veľmi dlho. Môžete mať kľudne aj mesiac v špajzi, proste nič sa mu nestane. Nemalo by to nejakom super teplom mieste, čo momentálne sa nám nedie, lebo vonku nie sú 40-ky, takže ani 30-ky, takže vydrží to, že mega dlho. Čo skoro nám prídu ďalšie mixy, takže máte sa na čo tešiť. Inšpirovali sme sa aj tým, čo ste nám napísali do komentára. Kľudne, ak máte ešte nejaké nápady, napíšte nám do komentu, aký by ste chceli mix.